Vím, priatelia, chcem sa iba pochváliť trošku, taký krátky vlog, čo sa deje u nás. King of Slop. Aj sa rímuje, to piče. No, vidíte, tuto som urobil taký chodníček, mal by pokračovať až po hentiaľ. Áno, po ten stĺpik, dobre. Vidíte tuto. Už som to musel urobiť aj schodík, lebo keby som išiel v jednej výške, pozrite, detail, vidíte schodík, keby som išiel v tej výške, hen tam sa dostanem na asi na meter do výšky, tak radšej urobíme schodík a tuto pôjdeme pekne takto, jak som to začal. Nie je to kvalitná práca, amatérska, ale sám to urobiť, koľko z vás to dokázali sami, tak to bude vás takéto krátke videjko. Ešte vám ukážem, odkiaľ som bral tehly, aby ste nemysleli, že som ich niekde ukradol. Alebo sperlenie veril, tu máte ten King of Slop v svetle. Vidíte, to sú tam spomínané postele, kreslo, dva stolíky. Počuli ste zvuk, to snap, skriňa, okna, vidíte, máme tu aj barziaké cedulky, tam je zrkadlo. Napríklad máme cedulku, takú starú ešpezetku. Tá jedna skrinka, vidíte, otrhnuté dvere. Tam je diskontná cena, lekár, šípka, tam je tiež taký lev. Kvalitné dvere. Dáme detail na dvere, môžete čítať. Boli sme kreatívni. No, a teraz vám ukážem, odkiaľ som bral tehly. Nech sa páči. Tuto som vybúral, pôvodne to vyzeralo takto nejak, zarovno. Toľko tehal som odtiaľ zobral. No. Priatelia, určite hoďte like, zdieľajte. Vidíte, flašky sú. Party môže niekedy začať. Ešte dáme prednú a rozlúčim sa s vami. Určite hoďte like, zdraví vás Rio. Rup.